Jak nepomôže, som toto bude najlepšie. Ja si to nepomôže. Ale nie nepomôže, ale nie toto bude najlepšie. Ale nie toto nepomôže najlepšie. Musí to byť tak, rozumieš? Ja to nedávam, ja už končím. Ale nie... Priatelia, veľmi často sa ma rodičia pýtajú, že aký je rozdiel medzi hnevom a zlosťou, lebo majú pocit, že medzi tým žiaden rozdiel nie je, že jednoducho dieťa, ktoré zlostí, tak to je aj nahnevané a tam nie je proste žiaden rozdiel. A to je veľká chyba, pretože hnev je úplne obyčajná emócia. Hnev vždy rešpektuje hranice. My sa môžeme hnevať, vaše deti sa môžu hnevať, ale nemôžu byť zlostné. To znamená, že ich hnev sa nemôže pretaviť do agresie. Agresia neuznáva hranice. Naučte deti dodržovať hranice a v tých hraniciach môžu prejavovať aj hnev nad tým, že niekedy sa tie hranice zmenia. Že niekedy nemôžu robiť veci, ktoré by robiť chceli. Jednoducho učíte ich tým žiť. Ale nesmú prekročiť tie hranice tým, že budú prejavovať agresiu a zlosť. Tomu, keď ich naučíte, tak budete mať deti, ktoré budú rešpektovať aj váš hnev, ale zároveň sa budú vedieť postaviť zlosti a agresii. Pekné dni.